Pripravené sú už štvrtkové správy po slovensky. Vitajte. Hlavní vyjednávači Belehradu a Prištiny včera večer dosiahli dohodu, podľa ktorej Srbsko prestane vydávať poznávacie značky s názvami miest na Kosove a Metohy a Priština pozastaví ďalšie akcie súvisiace s preregistrovaním vozidiel, vyhlásil zástupca pre zahraničnú politiku Európskej únie Jose Borrell. Znamená to, že tu nie je miesto pre represívnu politiku predsedu vlády Prištiny Albina Kurtiho voči Srbom, ktorí jazdia na autách s poznávacími značky KM, a Kurti súhlasil nakoniec so všetkým, čo v predchádzajúcich dňoch odmietol, povedal riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metohiu Petar Petkovič. Od dnešného rána teda žiadny šofér nebude pokutovaný v pôvodne plánovanej výške 150 eur kvôli registračnej značke. Je to veľmi ústretový krok, ktorým sa zachoval mier. S dosiahnutím dohody je spokojný aj prezident Srbska Aleksandar Vučić, najmä preto, že nedošlo k ďalším eskaláciám a mier je zachovaný. Ako však povedal, ostáva ešte splnenie jednej podmienky, a to je formovanie spoločenstva srbských obcí na Kosove. Premiérka Ana Brnabičová neočakáva, že Európska komisia bude postupovať podľa odporúčaní, ktoré prijal Európsky parlament v súvislosti so Srbskom, pretože podľa nej na to nevidí žiadny právny základ. Ako vysvetlila, prijaté odporúčania nemajú silu uznesenia a Európska komisia ich môže vziať do úvahy, ale aj nemusí. Odporúčané je, aby Srbsko uviedlo sankcie voči Rusku a aby uznalo Kosovo. Brnabičová je tej mienky, že odporúčanie Európskeho parlamentu nie je v súlade s medzinárodným právom ani s rezolúciou. Pre ilustráciu uviedla príklad, že v Európskej únii existuje 5 štátov, ktoré neuznali nezávislosť Kosova. Nový železničný cestovný poriadok v Srbsku vstúpi do platnosti 11. decembra a bude platný jeden rok. Ako uvádza železničná infraštruktúra Srbska, nový cestovný poriadok určuje dopravný plán pre vnútroštátnu aj medzinárodnú dopravu. Do nového cestovného poriadku sa vchádza s jediným štátnym dopravcom pre osobnú dopravu a tým je spoločnosť Srbiavoz. V nákladnej doprave je 17 operatérov a z nich je štátny len jeden, Srbia Cargo. Po srbských železniciach premáva 384 vlakov osobnej dopravy, z nich 16 je medzinárodných. Odolnosť voči antibiotikám je jednou z 10 hrozieb verejného zdravia, s ktorými ľudstvo zápasí. Preto je dôležité zvýšiť povedomie občanov o racionálnom používaní antibiotík. Upozorňujú na to členovia Lekárskej komory pri príležitosti Svetového týždňa racionálneho používania antibiotík. Odborníci sú tej mienky, že mnohí pacienti nesprávne používajú lieky, kvôli čomu sa vytvára rezistencia. Podľa členov Farmaceutickej komory by v lekárniach po celom Srbsku mali byť odborne vyškolení lekárnici, ktorí by pôsobili aj ako poradcovia pre oblasť s antibiotikami. Takéto lieky by sa mali brať výlučne na predpis lekára. V inovatívnom startup centre v Starej Pazove sa konal informačný deň a motivačné školenie o popularizácii inovácií a metodiky startupov a zúčastnili sa tu žiaci záverečných ročníkov gymnázia Branka Radičeviča a technickej školy. Vďaka regionálnej rozvojovej agentúre SRIEM na príklade osobných inovatívnych úspechov mladých lektorov Nemaňu Bamburača a Vladimíra Lalovševiča bola žiakom ukázaná cesta od prvotného nápadu k úspešnej realizácii a potenciálnemu trhu. Regionálna rozvojová agentúra SRIEM poskytuje programovú, mentorskú a právnu podporu všetkým, ktorí chcú začať s vlastným biznisom v oblasti inovácií, povedal riaditeľ tejto agentúry Milan Mirič. Budúci týždeň bude vypísaná súťaž pre budúcich nájomcov, užívateľov inovatívneho startup centra v Starej Pazove. Tri najlepšie idei, buď jednotlivcov alebo skupín, ako odmenu získajú laptop a mentorské programy by začali od budúceho roka. Spomínané projekty financuje kabinet ministra pre inovácie a technologický rozvoj a realizuje ho obec Stará Pazova a regionálna rozvojová agentúra SRIEM. Škola podľa vašich predstav, to je názov samostatného spoločensky zodpovedného projektu Eurobanky Direktna, ktorý sa realizuje s podporou Ministerstva školstva, vedy a technologického rozvoja od roku 2018. Vďaka prostriedkom, ktoré sa zozbierali prostredníctvom humanitárnej kreditnej karty Eurobank Veľké srdce, žiaci a profesori Staropazovskej ekonomicko-obchodnej školy VUK Karadžič majú teraz moderne vybavenú učebňu, v ktorej bude prebiehať finančno-účtovníctvo
technické a tiež administratívne vzdelávanie. Eurobanka Direktna na tieto účely vyčlenila 650 000 dinárov, povedala predsedníčka výkonnej rady Eurobank Direktna Slavica Pavlovičová. Táto banka dodnes spolu s ministerstvom školstva v rámci spomenutého projektu vybavila 12 počítačových učební, v ktorých sa striedajú žiaci viacerých ročníkov a tým pádom okolo 5000 stredoškolákov má lepšie podmienky na učenie, vyhlásil štátny tajomník ministerstva školstva Zoran Kasalovič. Budúci ekonómovia či bankári v Starej Pazove tak majú kvalitnejšie podmienky, s čím sú spokojní nielen žiaci, ale aj riaditeľ školy Vladimír Marinkov. Včera večer v divadelnej sále v Starej Pazove začal tretí ročník festivalu Pazovské dni divadelné. Ako prvý v rámci tohto festivalu sa predstavili herci z Ubu s hrou Muk. Ide o ochotnícke divadlo Ráša Plaovič, hru režírovala Sáňa Laličová. Toto je jej tretí autorský projekt a v hre sa hovorí o umelcovi, ktorý ostane bez inšpirácie, bez svojej múzy. V hlavnej úlohe sa predstavila Katarína Arseničová, ktorá je povolaním profesorka informatiky v technickej škole. Ďalšie predstavenie je na programe zajtra o 20. hodine, vstup je voľný a na divadelných doskách sa predstavia herci z dediny Jaša Tomič. V sobotu vystúpia Požarevčania a v nedeľu Smederevská Palanka. Pazovské dni divadelné to je festival, v rámci ktorého spolupracujú viaceré mestá, v ktorých je divadelná zložka aktívna. V Starej Pazove má všetku organizáciu na starosti Stredisko kultúry. Zastrešovateľom podujatia je obec Stará Pazova. Jedno pozvanie z evanjelickej fary. Pani farárka Svetlana Vojničová-Feldiová organizuje 10. decembra jednodenný celodenný výlet na adventné trhy v Záhrebe. Sú ešte voľné miesta, preto kto má záujem, môže sa prihlásiť na fare. V rámci výletu okrem návštevy trhov bude na programe aj obchádzka viacerých významnejších miest v Záhrebe, vrátane návštevy evanjelického kostola. Oznámenie z elektrodistribúcie. Zajtra 25. novembra v Starej Pazove nebude elektrická energia v čase od 13. do 14. hodiny a týka sa to užívateľov v uliciach 21. októbra od čísla 25 a 28 do konca ulice a užívateľov v ulici Podunavskok Partizánskok Odreda od ulice Jána Sýkoru do konca ulice. V piatok podľa odborníkov na počasie bude polooblačné počasie, mala by byť prevaha slnečných intervalov a teploty ranné veľmi nízke, len okolo 1 stupňa a cez deň najviac 11. Mierny vietor do obeda zafúka zo západu, po obede zoslabne a fúkať bude prevažne z východu. A ešte meninoví oslávenci, taká bodka za správami. Opäť v týchto dňoch oslavujú len dámy. Dnes Emília, Milina a zajtra má meniny Katarína. Všetko najlepšie. Štvrtkové správy končia. V rovnakom čase sa prihlásime aj v piatok.